Konečne vás tu mám. Toľko som o vás čítal. No, potešenie je moje. Ja teda musím povedať, že mám aj trému, pretože už ma veľmi dlho nikto na rozhovor nezavolal a veľmi som sa na to tešil. Ďakujem. Vy predsa nemáte dôvod mať trému. Vás už všetci poznajú. Ja mám dôvod mať trému. Povedzte prečo. Ja sa naozaj usilujem žiť s pokorou. Ale ja som sledoval niektoré vaše počiny. A to nebolo celkom s pokorou. To, že sa človek ozve a prejaví a vstúpi do nejakej diskusie a prejaví sa zrozumiteľne alebo razantne, to podľa mňa pokoru nevylučuje. Lebo s tým všetkým, s čím som vstúpil, tak to všetko som naozaj podľa mojich možností premyslel tak, aby som sa nemusel za to hanbiť, aby som nemusel s odstupom času teraz povedať, že ja to veľmi ľutujem, alebo že by som všetko urobil inak. Určité veci samozrejme vždy s odstupom dokážeme možno urobiť lepšie alebo lepšie sformulovať myšlienku. Mne sa zdá, že niečo máme aj spoločné. A to? Písanie. Písanie. Potrebujete písať. Ja si dokonca myslím, že problém, Ako dnes čítame o tom, že mladí ľudia nečítajú knihy alebo deti, že už vlastne nevedia ani čítať v tom zmysle, čítať pozorne, sústredenie a popri tom mať tú svoju fantáziu rozbehnutú, naštartovanú. Ja si myslím, že možno ešte väčší problém je, že nevedia písať. A to sú zase následky tých krátkych správ, kde už netreba ani gramatiku, ani štylistiku, asi už ani semantiku a už prosto môžete len tak vyšplechnúť hocičo. Ja som to kedysi povedal takto, že pre mňa štúdium alebo čítanie to je ako nádych a písanie je výdych. Ale ešte kým ste prišli, tak som zvažoval, čo sa vás budem pýtať. A keď je tu taká vec, ktorá je nezvratná a pravdivá, vždy tak aj bude, sú na svete ženy aj muži. Áno. Dobrá téma? A sú tie pravdy v duši mužov a žien zakryté tvárami. Keď si človek prečíta nejaké tie anekdoty o mužoch a o ženách, je to veľmi trefné. Napríklad, že žena nevie, čo chce a neprestane, kým to nedosiahne? Vy ste v tom spisovateľstve trošku na inej lodi. A vy máte bližšie k dotyku medzi mužom a ženou a k tým veciam, o ktorých píšete a hovoríte, ako im pomôcť. Áno, kniha Návod na prežitie pre muža, kniha Návod na prežitie pre ženu sú knihy, ktoré sú orientované na špecifické telesné alebo praktické, reálne, životné, zdravotné záležitosti muža a ženy. Jedno, čo majú naisto muži a ženy spoločné, je stravovanie. A majú aj spoločné ciele životné, lebo zase ja poviem, že stravovanie to je len hmota. No jasné, spoločné žitie, veď majú spoločné zámery, záujmy, majú spoločné chcenie, majú spoločné túžby, majú spoločný pohľad na niečo, čo je pekné. A strava je tá hmota, ktorá tomu má nejako pomáhať. Taká ústredná otázka medzi mužmi a ženami, že sa chcú páčiť a chcú byť pekné a štíhle. Urobil som knihu Plán B. Ja neviem, či môžem povedať teda, že mám knihu, alebo že na túto tému je kniha, ktorá čo ste zhrňa... urobili, môžete povedať. Aj tak to všetci vedia. Ďakujem veľmi pekne, vy ste milí. Takže kniha Plán B je kniha, ktorá všetko zhrňa. Ja už som si dokonca vtedy povedal, keď som tú knihu robil, že ja už odteraz nechcem riešiť ľudí s nadvahou a obezitou, lebo ja už nemám čo iné a viac povedať. A človek, ktorý príde za mnou, povedzme aj na hodinovú konzultáciu, tak sa nemôže dozvedieť viac ako z tej knihy. A tá kniha je ako za ruku vedenie deň po dní na zmenu spôsobu života. Viete, to, tak ako ste to postavili, je to obrovská téma a teraz sa pokúšam urobiť z toho nejaké 3-4 vety, pretože pre mňa ten odkaz je, že áno, zdravá, normálna, primeraná telesná hmotnosť je jeden zo základných faktorov
nielen zdravia, podľa mňa, ale aj a nielen fyzického zdravia, ale aj mentálneho zdravia a asi aj duševného zdravia, lebo vzťah k sebe je do veľkej miery vyjadrený tým, ako sa človek o seba stará. Hej. V zmysle starého, dobrého, konzervatívneho mota, že ak sa každý človek postará aspoň o jedného človeka, tak o všetkých ľudí bude postarané. Tak ten základ, ten prvý človek, o ktorého by sa mal človek starať, je postarajte sa o seba ako o človeka, o ktorého sa treba postarať aj v zmysle strávy, aj v zmysle fyzickej aktivity. Normálna telesná hmotnosť je teda u mnohých ľudí a do veľkej miery je prejavom aj ich vzťahu k sebe a ich schopnosti riešiť životné problémy. Zistil som, že príliš veľa ľudí má problém s nadvahou a obezitou preto, pretože jedlo používajú ako nesprávny nástroj riešenia ťažkých životných emócií alebo situácií a že to z dlhodobého hľadiska programuje ľudí potom k prejedaniu sa. Viem, že muži sú háklivejší na to, ako vyzerajú z hľadiska pomeru svalstva k svojej postave. Toto naozaj by som teraz nevedel ani sa tak postaviť k tomu, zaujať nejaký, alebo mať názor, že či muži sú tí ješitnejší na svoj vzhľad, alebo ženy. Ja neviem, pretože áno, vidíme takúto snahu o nejakú telesnú dokonalosť aj u žien, aj u mužov. Muži to dosahujú skôr nejakým... Silou. Áno, nejakým cvičením a nejakou snahou zväčšiť objem. A ženy sa to zase usilujú dosiahnuť skôr nejakými kozmetickými zákrokmi. Dnes sa ženy nepozerajú po takýchto mužoch. Sa dívajú na pekných, štíhlých a vysokých. Aha. Čím sa to zmenilo? Ja som dokonca čítal, že pre ženy začína byť oveľa príťažlivejšia a zaujímavejšia inteligencia. A že ženy si dokážu veľmi rýchlo v rozhovore toho muža vyhodnotiť v tomto zmysle. A že je príťažlivá. A že príťažlivá potom samozrejme je ideálne nejaká kombinácia, aspoň trochu telesná, ale inteligencia, ktorá je na to napojená, tá, že je príťažlivejšia. Možno ženy zistili, že s mnohými mužmi je ťažké sa rozprávať o emóciách, že sú veľmi, veľmi uzavretí, že sú nedostupní a žena, ktorá narazí na partnera, ktorý je pre ňu, ktorý sa urobí emocionálne nedostupným pre ženu, tak tá žena s ním potom podľa mňa trpí. Pretože žena potrebuje komunikovať emócie. Keď to muž nedokáže a neposkytne, tak je to pre ňu je to veľmi ťažké. Takže áno, nejaká prirodzená inteligencia umožňuje mužovi nebáť sa a otvoriť svoje emócie a toto tie ženy tušia podľa mňa. Dívam sa na môj oblek a na váš. Ako sme sa dostali do tých názorov žien, že čo je mužská záležitosť. Dnes už musia sa nejako aj obliekať. Ja si pamätám z detstva obrazy, že keď starí rodičia cestovali vlakom niekam, tak sa starý otec obliekol do obleku a stará mama do šiat a išli. A dnes ľudia cestujú v teplákoch. Aj do lietadla nasadnú v teplákoch. A keď už o tom hovoríme, tak to, ako človek vyzerá, je v mnohom závislé nielen od vonkajších javov, ale aj od vnútorných. Ak chce človek dobre vyzerať, musí mať aj zdravé stravovanie. V súvislosti zase s knihou, ktorá je o tráviacom trakte, si myslím, že je pre človeka dôležité rozpoznávať potraviny, ktoré mu komplikujú trávenie. A trávenie buď v zmysle teda nejakých enzymatických porúch. Sú ľudia, ktorých určité potraviny nafukujú, zhoršujú im kvalitu stolice, konzistenciu stolice. Prejavuje sa to veľmi nepríjemne, povedzme nejakým veľmi výrazným zápachom črevných plynov alebo stolice. A toto sú vážne. Áno, áno. Ale tam zase je taký bonmot, že buď to počuť a necítiť, alebo to necítiť, za to veľmi počuť. A čo je lepšie zo zdravotného hľadiska? Je lepšie, keď plyny majú väčší objem a nezapáchajú výrazný zápach črevných plynov, ak sme teda vstúpili do takejto už medicínskej témy, tak výrazný zápach plynov a stolice je veľmi varovný signál. Najmä ak to má nejaký, ak to má takú tú hnilobný zápach, alebo je to niečo,
niečo naozaj veľmi výrazné, tak tomu treba pripisovať význam a treba urobiť všetko preto, aby sa to zmenilo, pretože tento vonkajší prejav je dôkazom toho, že vo vnútornom prostredí tráviaceho traktu sú narušené veľmi dôležité procesy a výsledkom toho je poškodené črevo, zapálená sliznica, ktorá prepúšťa do krvi to, čo nemá. Tá zapálená sliznica sa môže uberať smerom trebárs v hrubom čreve k polipom alebo divertikulom. Z polipov sa stáva rakovina. My sme druhý alebo tretí na svete vo výskyte aj úmrtnosti na rakovinu hrubého čreva, u mužov aj u žien. Čiže naozaj to trávenie z tohto pohľadu a zloženie stravy má veľký význam a súvisí s našim telesným zdravím, ale súvisí aj s tým mentálnym zdravím. A teda dokončím to, že zloženie stravy je dôležité pre to naše vnútorné prostredie tráviaceho traktu, lebo od toho sa odvíja spústu vecí, vrátane vplyvov na naše gény, na našu imunitu aj na náš mozog. Ľudia ani netušia, mnohí ľudia ani netušia, že ako procesy v trávení ovplyvňujú ich náladu. Hej. Ľudia nejako intuitívne zacítia, že keď sa tu mám zle a nafúkne ma, tak som mrzutý alebo podráždený. Ale tie vplyvy sú chemické, doslova. Tie baktérie, ktoré sa tam povedzme pri tom nafúknutí premnožia a produkujú nejaké látky, plyny, z ktorých sú ľudia nafúknutí a majú z toho krče bolesti, tie látky prenikajú do krvi a ovplyvňujú mozog, ovplyvňujú nervové bunky, ovplyvňujú náladu, ovplyvňujú amygdálu, ktorá je tým, je tou bránou pre vyhodnocovanie vonkajších a vnútorných podnetov o tom, čo nás ohrozuje, čo nás neohrozuje. A toto sú fascinujúce veci. Tá mikrobiota, čo tam žije vo vnútri, v tom tráviacom trakte, to je nový vesmír nášho vesmíru. Ja si myslím, že v horizonte takých 20 rokov budeme prepisovať možno aj tretinu medicíny, tak ako ju dnes poznáme. Ako súvisia spomínané procesy napríklad s dĺžkou spánku? Veľmi úzko a obojstranne. Väčšina ľudí vie, že keď sa večer veľmi naje, že keď sa večer prejedia, tak majú zlý spánok. Majú ťažší spánok, majú zlé sny. Budia sa v noci mnohí ľudia. Ráno sa zobudia s pocitom viny, že sa prejedli, takže ráno majú tendenciu vynechať raňajky. A potom, keď vynecháte raňajky, tak máte zase väčšie riziko, že sa večer zase najete. Takže toto je veľmi zle nastavený denný režim príjmu potravy. A čo taký človek, ktorý povie, ja mám toľko práce, že musím do noci robiť a prípadne aj ráno skôr sa postaviť na nohy? Hovoríte o sebe? No, možno. No, lebo ja tiež, ja neviem písať cez deň. Ja dokážem písať a dokážem mať tie najlepšie nápady a kreativita, taká autorská, prichádza vtedy, keď vonkajší svet zhasne. Keď už naozaj, ako môžem ostať sám s tým v hlave. Stále, ako toto narúša spánok, to narúša architektúru spánku, narúša to prirodzené, tie 24-hodinové cykly, ktoré sú veľmi dôležité. Toto má svoje zdravotné následky. Ale ešte horšie je, ak sa to spája s tým, že večer človek veľa je. Ja si nemyslím, že vy jete veľa, lebo na to nevyzeráte, ale sú ľudia, ktorí naozaj sú schopní o jednej v noci spáchať to, čo niekto vtipne nazval, že biely sex, lebo je to chladnička, ktorú otvoríte. A tam zase ľudia, jedna pani povedala, pán doktor, nie je pravda, že v noci sa nemá jesť, na čo inak by montovali svetlo do tej chladničky. A nie je dobre sa v noci najesť, pretože hlavnými faktormi, ktoré vlastne časujú naše biologické hodiny v mozgu a v našich bunkách, tak je svetlo a tma, čiže striedanie dňa a noci. A ak toto narušíme tým, že v noci pracujeme, a ak k tomu pridáme potom ešte ten druhý faktor základný, ktorý je zase jedlo a hlad, lebo to je druhý hlavný faktor, ktorý reguluje naše biologické hodiny, tak potom naozaj vytvárame v organizme situáciu, že centrálne hodiny mozgu sú úplne rozladené a nekoordinované, rozsynchronizované s bunkovými hodinami. Takže aj ľudia, ktorí pracujú v noci, asi nedokážem pracovať, ani ja nedokážem pracovať hladný, ale je rozdiel, či si dám banán s jogurtom, alebo či si dám opulentné jedlo ešte o 11. v noci. Povedali ste slovíčko čas. Čas. Má ten čas veľký vplyv
na celé usporiadanie jednotlivca a jeho biorytmus? Áno, určite. A tie veci sú veľmi úzko prepojené. Naozaj s tým, čo sa deje v čreve, s tým, čo jeme, s tým, ako sa cítime, samozrejme s tým, ako sme navyknutí reagovať na vonkajší svet, ako sa cítime bezpečne alebo neisto vo svete, v ktorom žijeme. Keď si ráno zacvičí človek, alebo sa ide aspoň prejsť, aspoň 10-15 minútová ranná aktivita, alebo zabehať, alebo zaplávať, keď má niekto možnosť, ten deň vyzerá úplne inak. Tak to, ten mozog je úplne inak komponovaný a nastavený na celý deň. Hej. Ranné cvičenie je fantastický tranquilizer. To je vlastne silné antidepresívum. Tak ráno si zacvičiť. To uvoľňuje ranné napätie. Ľudia povedia, nemám čas, nestíham, ja musím vstáť a musím sa ponáhľať. Je to o prioritách, vždy je to o prioritách. Po niektorí ľudia si raňajkujú, až keď prídu do práce. Ušetria tým čas. To závisí od návyku, od životných okolností, samozrejme, že to závisí od toho. Ale raňajky sú veľmi dôležité jedlo, pretože spolu s tým, že ráno vstaneme, otvoríme oči, zasvieti nám do mozgu svetlo a tá os, hypotalamus, hypofýza, vlastne tie centrálne biologické hodiny sa reagujú na tento svetelný podnet, ako na hlavný podnet, ako na hlavný regulátor našich biologických hodín, tak ráno sa máme nájsť, lebo to je ten druhý hlavný podnet. A takto, toto keď sa spojí, tak je to niečo, čo náš organizmus naozaj synchronizuje, harmonizuje a je to niečo, čo by som odporučil urobiť a skúšať každému. Aj ľuďom, ktorí povedia, mne ráno nechutí, ja nemôžem ráno jesť. Ja, toto nie je pre mňa. Vy ako lekár vidíte, že záujem o zdravé jedlo sa stupňuje? Ja to robím už viac ako 30 rokov. Ja sa usilujem o tej téme komunikovať už viac ako 30 rokov, ako som skončil lekársku fakultu. A áno, za tú dobu už som videl všeličo, už som videl a zažil všeličo. Čo mňa prekvapilo za tých ostatných možno 10 rokov je, že kedysi zúrili vojny o potraviny a teraz zúria vojny o názory na potraviny. A toto je tiež pre mňa súčasť toho, čo spôsobuje, že sme sa ocitli tu, kde sme sa ocitli ako spoločnosť, že je to istá dekadencia. Keď sa ľudia začnú hádať, ale nenávistne hádať o tom, či bravčová masť je lepšia ako olivový olej, pritom tu prosto máme nejaké fakty, ale existuje, vzniká skupina ľudí, ktorí vás budú presvedčať, že bravčová masť je lepšia ako olivový olej, pritom na svete neexistuje ani jediná dedina, kde by sme dokázali, že ľudia, ktorí jedia tam veľa bravčovej masti, tak majú lepšie zdravie ako ľudia, ktorí jedia olivový olej. Olivový olej je Stredozemné more celé a to sú tisícročia. A patrí to do tej mediteránej strávy všade, v celej oblasti Stredozemného mora. Tak prosto tu máme tisícročia nejakých aj empirických dôkazov, že olivový olej je niečo, čo je súčasťou toho, čo pomáha ľudskému telu, ľudskému zdraviu. Ale ten konflikt a taká tá agresivita, preto je podľa mňa prejavom neschopnosti vážiť si luxus, ktorý sme dosiahli. Takže vedieme vojny o názory na potraviny. Tie názory v mnohom závisia aj od istej skúsenosti. Ja som napríklad bol nakrúcať jeden dokument v podniku, kde sa spracovávala kuracina. Keď som videl, ako na tom páse je zavesené kurča a ako mu nožnice odstrihnú hlavu, tak to bol taký strašný zážitok na ten vnem. Ale týmto istým spôsobom sa priemyselne vyrába vlastne každý druh mesa. Hej? Pretože dobre, my sme naozaj v rámci toho obrovského historického príbehu ľudstva vo všetkých oblastiach sme tie procesy žitia, ktoré boli v minulosti postavené na fyzickej práci, na kontakte s tým, čo robíte, keď ľudia mali doma kúra, tak ho chovali a dávali mu to, čo oni sami odhodili zo stola, alebo z výšky, alebo niečo. Stará mama moja išla a natrhala prehusatka holými rukami žihlavu prvú, keď to už začalo. Hovorím, jak to je možné, že vás toto neprhli? A starý otec kúpie šrot a navarili sa zemiaky. A boli s tým v nejakom kontakte, teraz vôbec nejde o to, že to bolo bio, alebo to bolo nebio, alebo to bolo nie. Nie, boli s tým v kontakte, žilo sa prosto inak. S intenzívnením všetkého,
nejakou racionalizáciou, systematizáciou sa museli veci prosto nastaviť do takejto podoby, že už máme nielen priemyselnú výrobu, ale máme potravinovú výrobu, živočíšnu výrobu. Vysvetlite mi, sú výročia SNP a starí vojaci majú 90 rokov a viac oblečení v uniformách, blahoželajú im a žijú dodnes. Ako je to možné, oni prežili najväčší hlad v najťažších podmienkach. Áno, prešli obrovským stresom vo svojom živote. Veľmi zaujímavý výskum sa robí v zmysle pozorovania dlhovekosti a vplyvu stresu a podobných faktorov na život, na životnosť, na červíčkoch malých, háďatkách a podobne. A ukázalo sa, že stres, ktorý zažije jedna generácia, veľmi priaznivo ovplyvní imunitný systém ešte aj nasledujúcej generácie, ale neprítomnosť stresu patrí k rizikovým faktorom, ktoré oslabujú imunitu, zdravie a skracujú dĺžku života. Extrémny stres samozrejme môže zabiť, môže viesť k prejedaniu, môže viesť k zrúteniu psychickému alebo k samovražde, k depresii a tak. Ale my určitú dávku stresu potrebujeme a tí, ktorí sa vysporiadali s tým stresom a prežili ho a dožili sa nejakého veku, tak tí z toho prežitého životného stresu do veľkej miery profitujú. A tu si myslím, že to je ďalší faktor, ktorý vysvetľuje našu dekadenciu. Že sme vlastne zabalení do takého luxusu a do takého pohodlia, ktorý nás toho stresu zbavil. Takého existenciálneho stresu. To, že dnes ľudia hovoria, ja mám strašný stres, To je interpretácia situácie, ktorá vzniká z neprimeraných nárokov a neprimeraných predstav o tom, čo všetko môžem stihnúť a čo chcem stihnúť oproti tomu, čo môžem fyzicky stihnúť. Ale tí ľudia... Končiť knihu včas. Napríklad. Alebo prosto hrať 12 hodín deň hry, 4 hodiny ešte četovať a ešte niečo. A tí ľudia sú v strese. Ale ľudia, o ktorých ste hovorili, oni prežili existenciálny stres. Oni naozaj prežili stres z ohrozenia života a zo situácií, ktoré ja si neviem predstaviť, že by som bol schopný prežiť týždeň v takých podmienkach, povedzme, tých partizánskych. Keď ste sem prišli do tejto kancelárie, ste povedali, ja mám trému. A keď ste chodili na skúšky, náročné, nemali ste trému? Takýto stres je konfrontácia s niečím, čo je neznáme. Toto nie je existenciálny stres. Keď ste na štvrtej skúške a viete, že vás vyhodia zo školy, lebo ju zase nespravíte, tak do istej miery to ovplyvní vašu existenciu. Áno. Ale nie je to existenciálny stres v zmysle zase ohrozenia života. A tá konfrontácia na skúške a to vystavenie sa tomu, ja si práve myslím, že to je niečo, čo tým dnešným mladým ľuďom chýba. Ja som dokonca sa predčasom dozvedel, že učitelia už nesmú opravovať diktáty červeným perom, lebo to je príliš agresívne pre tých študentov. Ako si hovorím, toto je to, čo sa to stalo. Toto. Moja mama bola učiteľka, ešte žije, ale už teda nepôsobí ako učiteľka. Učiteľka slovenčina, dejepis na základnej škole. Červená farba patrí učiteľovi do ruky, pretože učiteľ je na to, aby napomínal, aby ukázal, aby opravil chyby. To tam musí byť. To je len ilustrácia toho. Ja si myslím, že potrebujeme byť vystavení stresu, pretože stres znamená, že vystupujeme z tej komfortnej zóny a stres či už na skúške, alebo pri tréningu, alebo pri nejakej inej forme záťaže v telesnej alebo mentálnej je pre nás dôležitý. Existuje nejaký systém, ako sprístupňovať veci po poriadku, tak, aby ľudia to radi a s ochotou robili? A radi a s ochotou. Ja som zistil, že človek je motivovaný k správnemu konaniu buď tým, že je k tomu vedený a vychovaný a že chápe, že jeho život má nejaký vyšší zmysel a že všetko, čo v živote robí, by mal robiť najlepšie, ako sa dá, pretože inak to nedáva žiadny zmysel. Žiť len tak a vegetovať ako nejaká hromada buniek je pre mňa nedôstojná forma žitia. Ak chápem život ako ničím nezaslúžený dar od Boha Stvoriteľa, ale že absolútne ničím nezaslúžený dar, a to je zázrak a prosto každý deň môžem žasnúť. Einstein povedal, že život sa dá prežiť tak, že všetko je nuda, alebo že všetko je zázrak.
Mne sa ten druhý spôsob zdá príťažlivejší a hodnotnejší a hodnejší človeka. A iná skupina ľudí, ktorá dokáže dodržiavať alebo rešpektovať nejaký návod na povedzme spôsob žitia, ktorý podporuje zdravie, tak to sú ľudia, ktorí prekonajú nejaké problémy. Hej. Žiaľ veľká väčšina, podľa mňa hlavným alebo jedným z hlavných deformačných vplyvov vzťahu k vlastnému zdraviu je to, čo sa nazýva systém bezplatnej zdravotnej starostlivosti. Ľudia sa dostanú do situácie, že sa im zistí, povedzme, zvýšený cholesterol, alebo zvýšený cukor, alebo zvýšený krvný tlak, dostanú na to lieky a oni nadobudnú pocit, že keď užívajú lieky, tak tým pánom už je to vyriešené. A nie sú povinní robiť ďalšie opatrenia vo svojom živote, ktoré ich toho zbavia. A potom sa tie dávky liekov zvyšujú, samozrejme, priberajú sa ďalšie lieky, sú ľudia, ktorí na tlak užívajú 3 druhy liekov, povedzme, a na cukor 2 druhy a ešte na cholesterol berú niečo a tak. A majú pocit, že toto je, tým je to vyriešené. Ale sú aj neliečiteľné choroby. Sú aj neliečiteľné choroby, samozrejme. No a podľa mňa toto je tá veľká časť ľudí, ktorí sú takto zdeformovaní vo svojom vlastnom vzťahu ku svojmu vlastnému zdraviu tým, že majú pocit, že lieky to všetko vyriešia, takže oni nič nemusia zmeniť. No a je veľmi málo ľudí, ktorí prosto si povedia, ja nechcem brať lieky, ktoré povedzme lieky na cholesterol, oberajú ľudí o svaly, pretože to má nejaké farmakologické súvislosti. A, tak sú ľudia, ktorí si povedia, ja toto nechcem brať doživotne, ja chcem urobiť nejaké iné veci, ktoré mi tomu pomôžu a som ochotný to robiť tak, aby som sa chránil nielen pred liekmi, ale aby som nemal ani ten rizikový faktor, povedzme ten vysoký cholesterol alebo zlé zloženie cholesterolu. Ja pokiaľ sa zadívam na tieto vaše knižky a mnoho ďalších, mám pocit, že to robíte s láskou. Takisto toho pacienta prijímate s tým, že mu chcete pomôcť. Áno. Povedzte mi, ako sa rozdeľuje vo vašom vnútri tá jedna i druhá potreba? Liečenie. Ten osobný kontakt. Ten osobný kontakt je kontakt s konkrétnym jedným človekom, kde sa ja zvyčajne teda musím dosť hlboko ponoriť práve do toho jeho myslenia, konania, emócií, dôvodov, motivácie. Mám tú výhodu, že za mnou neprídu ľudia, ktorí chcú užívať lieky, lebo tí za mnou neprídu, lebo za mnou prídu ľudia, ktorí sú už motivovaní, oni chcú robiť niečo inak, oni to chcú. Občas sa stane, že príde niekto, zvyčajne muž, a povie, no som tu, lebo manželka ma sem poslala, ona mi to zaplatila, tak robte so mnou. Hovorím, ja s vami nemám čo urobiť, ja nie som ten, kto má s vami niečo urobiť. Ak vy neviete, že chcete niečo robiť, tak ja mám nulovú možnosť, ako vám toto zmeniť, tento váš vzťah k sebe. Čiže ja s takým človekom nemám čo urobiť. Ale teda väčšinou prichádzajú ľudia, ktorí sú motivovaní, ktorí sú rozhodnutí, ktorí chcú a hľadajú informácie alebo chcú porozumieť niečomu a tam sa pokúšam im to nejako teda pomôcť, to vyriešiť, vysporiadať a písanie a rozhovor alebo moje pôsobenie v médiách bývale bolo spôsobom, ako dostať informácie k oveľa väčšiemu množstvu ľudí. Nie je to osobné, nie je to adresné, ale veľa ľudí si aj tam nájde niečo veľmi konkrétne pre seba, ale súčasne to produkuje aj skupinu ľudí, ktorých to otravuje, ktorí vás potom nenávidia alebo sú mrzutí, alebo neviem čo. Pretože im dávate odpovede na otázky, ktoré si oni ešte nepoložili. A to som zistil, že to je otravné aj pre mňa, takže ja sa tomu vôbec nečudujem. Lebo keď mi niekto rozpráva niečo, na čo ja som ešte nepoložil v sebe otázku, tak je to strašne otravné toto. Takže to s tým ide, toto má svoje rizika. Kontakt s jedným človekom má to obmedzenie, že vlastne hovoríte k jednému človeku. Snaha komunikovať určité informácie nejakému väčšiemu obecenstvu má tiež svoje rizika. Jedno aj druhé ma veľmi baví. Ja som hovoril aj k malým deťom v škôlke, aj v domove pre seniorov. Prednášal som pre 3 ľudí v Šuranskej knižnici, aj pre 1500 ľudí v Bratislavskom Istropolise. Ja to začínam modlitbou, pretože to naozaj je zodpovednosť.
schopný. Ja som sa kedysi dávno naučil, pochopil som, že musíte vedieť, a to platí aj o písaní, musíte vedieť, čo bude prvá veta, druhá veta, tretia veta. Tam sa nadviaže nejaký kontakt, tam si zadefinujete vlastne tú svoju úlohu, pozíciu a ste v nejakej, a doslova ste v nejakej úlohe, ktorú treba splniť. Profesor psychológie, nás študentov už väčšinou inžinierov skončených, no a prechádzal sa medzi lavicami v učebni a hovorí, tak študent, tu v zošite nemáte tú linajku. Ja mu hovorím, ja si nechcem ten zošit nejako zhanobiť, mne sa to páči takto. Ja si budem robiť poznámky bez tejto čiary. A tým som ho tak naštval, že už sa so mňou nerozprával. A potom to bol môj najlepší učiteľ. Áno, ale dostali ste sa do toho vzťahu cez ten konflikt, lebo vy ste, ano, sa prejavili ako človek do istej miery nezávislý. Viete, problém spoločnosti vzniká problém, myslím, ako historický a v spoločenskej organizácii, čiže nazvime to diktatúra, povedzme, alebo tyrania, to vzniká vždy kvôli poslušným ľuďom voči nezmyselným požiadavkám a nie kvôli rebelom. A vy ste sa prejavili ako rebel a to mu možno bolo sympatické. Ale možno sa mu najviac páčilo, že ste povedali, že vy ho nechcete tak zahanobiť, ten zašit. Mne to pripomenulo jednu vec, my sme mali v prvom ročníku na lekárskej fakulte, to som bol ešte v Martine, a my sme mali takého docenta, ktorý nás vyučoval ten marxizmus-leninizmus, čo mne prosto a priori som mal ja postavenú bariéru. To bol človek, ktorý ma chcel dať vyhodiť z lekárskej fakulty. A on mal dokonca také požiadavky na tie čiary v tých zošitoch, že každá strana musela mať rámik, nie len jednu čiaru, každá strana musela mať rámik, a tri čiary v tom rámiku boli zelenou a jedna bola červenou. A každá tá čiara mala ešte aj predpísané vzdialenosti od okraja. A toto sa od nás požadovalo metodika od prvého ročníka. A on nám tie poznámky tam diktoval a ešte tie okraje tam boli na to, že tam sme si museli potom napísať, že nota bene. A on presne určil miesto a vetu, ku ktorej sa to nota bene za ten okraj mal napísať. Ja som tam nechodil a to bol potom dôvod, prečo on ma chcel dať vyhodiť z lekárskej fakulty, lebo on doslova povedal, že kolega Bukovský, on bol taký, on bol pôvodom Rus, že keď nebudete vedieť internú alebo anatómiu, tak keď ja prižmurím obidve oči, vy môžete byť lekár, ale keď nebudete vedieť marxizmus, leninizmus, vy nebudete môcť byť lekár. Anatómia. Postrach. Anatómia, no. Tak, no ale tak chápete takéto, takto, áno. Takto to kedysi bolo. To tí ľudia dnes tiež nevedia. No vidíte. A my v tomto rozhovore si dovolíme ten luxus, že hovoríme o všetkom, čo nás zaujíma. Ja ďakujem veľmi pekne. A že ste vytvorili svojim pozvaním pre mňa priestor niečo povedať a vážim si, že vlastne sa usilujete viesť rozhovor tak, že môžem pri tom premýšľať a necítiť sa ohrozený. Môžem sa ja niečo opýtať? Nech sa páči. Keď by ste si teraz mali vybaviť najkrajší okamih alebo najlepší pocit v živote? Keď som zdvihol na lavičke 130 kg. V tom čase to bolo dôležité. Svaly odišli a zostala koža. Harmonika. A ostalo poznanie. Áno. Jeden taký bonmot tiež hovorí, že sú dve miesta, kam ľudia zvyčajne ukladajú výsledok svojho snaženia. Brucho a hlava. Ja jem málo ráno, ale ako náhle niečo skonzumujem, tak musím si povoliť opasok. To sú črevné plyny, ktoré znútra vlastne zväčšia ten objem a toto súvisí možno. Veľmi často to u ľudí, povedzme už po 65. roku, súvisí s neschopnosťou stráviť laktózu. A oni o tom nevedia, pretože nevedia a veľakrát som počul, že to nemôže byť to mlieko, to nemôže byť ten sýr alebo niečo, pretože ja to jem celý život a nikdy mi to nerobilo. No problém je, že my tú enzymatickú schopnosť
rozštiepiť ten mliečný cukor, tú laktózu, s vekom strácame. Niektorí ľudia to stratia ako 20-roční, niektorí v 40-ke, niektorí v 70-ke. Ale prosto strácame to. A tá molekula laktózy je z dvoch molekúl a keď nemáme enzym, ktorý to má rozdeliť, tak tú laktózu konzumujú baktérie, ktoré samozrejme niečo zjedia a niečo vyprodukujú. A to niečo sú tie plyny. A z tých maličkých bakteriálnych prtkov sú potom tie veľké črevné bubliny. A toto sa u niektorých ľudí stane veľmi rýchlo. Vždy treba začínať tým, čo je najpravdepodobnejšie. Čiže keď riešim problém a nemám presne známu situáciu, alebo nemám presne stanovenú diagnózu, alebo musíme určité veci doslova detektívnym spôsobom zistiť, tak sa vlastne začína od toho, čo je najpravdepodobnejšie. Mával som opuchnuté nohy. Sú na to lieky, ale nič mi nepomáhalo. Tak zrazu som si povedal, že už toľko toho konzumovať nebudem. Skúsil som znížiť príjem potravy na polovicu, než koľko som jedol predtým. Behám. Nemám žiadny problém. Beháte? Beháte? Každé ráno beháte? Koľko? 300 hodín. To je neuveriteľné. A ako vidíte, opuchy mi úplne zmizli aj bez užívania liekov. A teraz si zoberte, že väčšina pacientov v takom stave dostane radu, šetrite sa. Jem iba polovicu, ale tým aj polovicu škodlivín. Jete polovicu a to má závažné následky. To my dnes vieme naozaj napríklad, že hlad je veľmi liečivý. No oproti tomu, ako ste metabolicky a z hľadiska tých baktérií a z hľadiska trávenia a záťaže tráviacich orgánov, ako ste boli vlastne vystavení v situáciách, keď ste jedli dvakrát viac, tak teraz ste hladnejší. Ste hladní. Ale zaujímavé je menej polovicu, a sílu mám veľkú. Toto pocíti veľmi veľa ľudí. Veď to prejedenie, tá poškodená črevná mikrobiota, ten chronický zápal, ktorý je z toho v tele, tá nadváha, ktorá je s tým spojená, veď to prosto vyčerpáva organizmus, imunitu, gény na každej úrovni, všetky orgány vnútorné trpia tým, keď je v organizme viacej tukov. Tukom prerastená pečeň nevládze tak pracovať ako čistá pečeň. Tukom prerastené obličky nevládzu tak fungovať. Aj svaly môžu byť prerastené tukom. A tie mitochondrie, ktoré sú v bunkách zodpovedné za produkciu energie, sú poškodené takýmto stavom toho chronického zápalu a hromadenia tuku. Takže to pre mňa nie je nič prekvapivé. Môžem vás dať za príklad? Môžem vás dať za dôvod vedieť a veriť, že v akomkoľvek veku ľudského života má zmysel urobiť dobré veci pre seba. Ako rýchlo ste pocítili tie zmeny? Tie na tých nohách? Za mesiac? Áno, no, ale nechcel som sa dostať do roviny súkromného rozhovoru. Toto vôbec nie je súkromná záležitosť. Toto je záležitosť, ktorá je transcendentná, pretože to má s takýmito situáciami, ktoré sú veľmi podobné, lebo žiadna tá situácia v ľudskom živote dvoch ľudí nie je identická, ale natoľko podobná môže byť, že nech ste inšpiráciou. Nech ste motiváciou. A ušetríme. A presne viete napríklad o tom, že náklady na liečbu cukrovkárov vo väčšine priemyselne rozvinutých krajín predstavujú od 25 do 40% celého rozpočtu rezortu zdravotníctva. To je absolútne šialené. A pritom vieme, že my by sme možno 90%, keby povedzme len 80% tých diabetikov, že by sme ich vedeli, naozaj 80% diabetikov by sme vedeli do roka zmeniť na nediabetikov a nikto to neurobí. Lebo to vyžaduje prosto zásadné zmeny v živote a v stravovaní a vo fyzickej aktivite, ktoré sú prezentované tak, akože to nie je možné. Dokonca povedzme znevýhodniť alebo inak zvýhodniť ľudí, ktorí sa starajú o svoje zdravie, je údajne protiústavné. Čiže hoci v poistení aut všetci vieme, že existujú bonusy a malusy, že keď nemáte povedzme 3 roky žiadnu dopravnú nehodu, tak dostanete lepšie poistenie. Tam je všetko v poriadku a tam je to motivačné.
A v prípade nášho zdravia, tí, ktorí sa o seba starajú, povedzme, nefajčia, nie sú alkoholici, majú normálnu hmotnosť, nemôžu dostať zvýhodnené zdravotné poistenie, lebo to je protiústavné pre tých druhých. A toto sú veci, ktoré sú systémovo zle nastavené. Toto, keby ste mohli baliť a predávať, to by bol najväčší biznis vášho života. Keby ste mohli predávať, myslím to, že zistil som toto o sebe v živote a zistil som, že keď to robím, tak sa mám takto. A dokázal som sa zbaviť nejakých problémov, lebo toto je niečo, čo ľudia by si chceli kupovať. Vidíte, toto je to, čo sa nevolá vzdelanie, ale volá sa to ten sedliacký rozum, alebo zdravý rozum, alebo nejaká prirodzená inteligencia. Nie? Tak, ako ste to spravili s tým zošitom, tak, ako ste to spravili s tými liekmi a s tými nohami. Ste čítali môj životopis, ako vidím, tak tam ste sa určite dočítali, ako som začínal svoj život profesíne. Viete ako? Že ste sa vyučili ako 17-ročný. Teraz, ako, keď sa pozriete okolo seba a pozriete sa na 17-ročných ľudí, ktorí za 10-20 rokov majú prevziať zemegulu, ako sa cítite? Mne to je ťažko pochopiť. To, že sú mladí ľudia dnes zbavovaní zlým modelom, zbavovaní úcty. Úcty k druhým ľuďom, úcty k hodnotám, k veciam. Ja mám pocit, že tí mladí ľudia, a nechcem teraz znieť ako starý človek, to je absurdné, keď sa počúvam, ale ono to naozaj niekedy vyzerá tak, že tí mladí ľudia ako keby sa s tým iPhoneom alebo smartfónom teda narodili a už ho majú v ruke. A oni majú od narodenia vlastne tie nároky. A to je v konfrontácii, to je v obrovskej konfrontácii s tým, ako ste vyrastli vy, ako vyrastla vaša generácia, alebo ešte generácia po vás, že to je, že to prosto bolo to je smiešné naozaj, trápne, je to hrozné klišé hovoriť, že koľko ste mali autiček, koľko ste mali hračiek, ako ste sa dokázali s nejakou jednou hračkou, ako dlho ste sa dokázali hrať, koľko tých hračiek majú tie decka dnes. Sú šťastnejšie? Nie sú. Počet alebo výskyt depresie a výskyt samovraždu mladých ľudí dnes do veku do 25 rokov je najväčší v histórii. To niekde my sme urobili veľké chyby, nie?